Zaplatíš to? Ja som si zabudla peňaženku. Neboj, vrátim ti to. Dobre, ale fakt všetky mi ti. Sekundu. Deti, čo, tieto nebudeme brať. Dobre? Jej, sorry, Mici, ale už som to zaplatil. Aha, tak dáme nový účet. Ako mať úspešný vzťah? Ale to my predsa nepotrebujeme. Ale... Múži sú z Marsu. Odkedy čítaš sci-fi? Ale prosím ťa, to je kniha, ktorá vysvetľuje, ako sa majú muži a ženy k sebe správať. No veď hovorím, sci-fi. Ako zlepšiť svoj milostný život? Ako uspokojiť muža? Áno. To som vedela. Ako odhaliť, že váš partner vás podvádza? Toto nie. Ďakujem. Dovidenia. Tú knihu mi odložte. Príjem po ňu neskôr, áno?